Sobota patrí klasicky Vilkovinám, ktoré sa budú aj dnes zaoberať predovšetkým prestupmi, veď tu máme predsa prestupové obdobie, ktoré je vždy to menej uletené, ale stalo sa so toho myslím v tomto týždni aj tak dosť. Dnes nebudú chýbať správy o Monaku, Real Madrid, Manchester United, nevynecháme Péže, vynikajúceho Haalanda či Bayern Mníchov. Máme toho fakt veľa, poďme na to. Nezabudnite, že cez link v popisku si môžete zakúpiť náš prvý oficiálny merch a podporiť tým náš tak projekt. Ak nemáš záujem o tričko, alebo bavíte naša tvorba, tak tu máme aj uzavrenú skupinu, ktorej ti ponúkame bonusové videá, možnosť počúvať naše podcasty s predstihom či dokonca live. Za každú podporu ďakujeme. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netadične TV. Naldo končí v Monaku. Brazilský veterán po roku končí svoje pôsobenie v AS Monako. Po tom, čo v tejto sezóne neodohral v drese k ani jeden jediný zápas, rozviazal s týmto týmom kontrakt. Naldové účinkovanie v monáckom drese ne dopadlo nejak slávne odohral v ňom len 9 zápasov s dvomi červenými kartami a len 513 minútami. Kam podľa vás povedú jeho kroky? Ukončí kariéru, vráti sa do Nemecka alebo si to dokope v domácej Brazílii? Andráš Porár do Sportingu Lisabon Jedna z najväčších hviezd slovenskej ligy možno aj tá úplne najväčšia pardón, definitívne opúšťa Slovan Bratislava a miery do portugalského Sportingu Lisabon. 25-ročný slovenský útočník odohral za Belasík dohromady 78 zápasov, v ktorých strelil 60 gólov a zaznamenal aj 17 asistencií. Prakticky bod na zápasu s kvelým číslom, hoci v slovenskej lige. Šporár sa výborne ukázal aj v skupinovej fáze Európskej ligy, kedy strelil v šiestich zápasoch 5 gólov. Presadil sa do siete jednak Bragy, ale aj Bešiktašu či Wolverhamptonu. Za slovinského snajpera zaplatil portugalský veľkoklub 7 miliónov eur. Moses do Interu Miláno. Ďalšiu posilu do svojho týmu hlási Antonio Conte. Ten opäk v anglickom klube, keď získal z Londýnskej Chelsea na hostovanie s prípadnou opciou Viktora Mozesa. Ten v jesenej časti hostoval v tureckom Fenerbahče, za ktorý vinou zranenia odohral len 6 zápasov. Z sa tak vrátil a šiel do Interu. Conte tak získal svojho hráča, s ktorým v sezóne 16-17 vyhral titul v anglickej Premier League. Je to jasný dôkaz toho, že Conte nie je spokojný so svojimi wingbackmi a tak loví v overených vodách. Čo hovoríte na príchod Mozesa do Nerazuri a celkovo na príchody Interu? Young, teraz Moses, sú to dobre ťahy pre do týmu hráčov ich kvalít? Vyjadrite sa v komentári. Reiner do Reálu Madrid. Rozblanko sa ako si zabačilo kupovať mladých talentovaných brazilčanov a po Viníciusovi Rodrigovi privedli do týmu aj mladého, len 18-ročného Reiniera, za ktorého vyplatili Flamengu 30 miliónov eur. Mladý ofenzívny záložník nastúpil v mužskom futbale celkovo do 15 zápasov, ktorých si ale viedol veľmi dobre, keď zaznamenal 6 gólov a 2 asistencie. Ešte krajšie vyzniejú tie štatistiky, ak sa pozrieme na odohrané minúty, ktorých bolo len 727. Čo myslíte? Podarí sa tomuto talentu presadiť v konkurencii hráčov Reálu Madrid? Dostane podľa vás šancu už v tejto sezóne? Napíšte mi to do komentára. Čičarito do LA Galaxy Potom, čo z LA Galaxy odišiel hviezdny Zlatan Ibrahimovič, tento americký veľkoklub začal pátrať po náhrade a ňou sa stal Javier Čičarito Hernández, ktorý prichádza do Kalifornie zo Sevier, v ktorej strávil po odchode z Vezdemu len pol roka s bilanciou 17 zápasov a 4 góly. Podľa dostupných správ by sa mal stať Čižarito najlepšie plateným hráčom celej Major League Soccer, kde by mal zarobiť viac ako kedysi Zlatan Ibrahimovič. Čo hovoríte na tento prestup? Podarí sa 31-ročnému Hernándezovi preraziť v zámorskej Major League Soccer? Napíšte do komentára. Nezabudnite, že vy môžete sledovať naše videá vopred, bez reklám. Stačí, že sa pridáte do našej uzavrenej skupiny test tlačidlo Pripojica, ktoré vám svieti hneď pod týmto videom, po prípade ho nájdete aj v popisku videa. K tomu všetkému dostanete aj bonusové videá a možnosť počúvať podcasty s veľkým predstihom a dokonca aj live. Inter ide po Eriksenovi. To 20. januára potvrdil oficiálne športový rediteľ Interu Piero Auxilio. Prestupové šumy lietajú okolo dánskeho superzáložníka už od leta 2019 a neutichajú ani behom posledného prestupového obdobia, v ktorom môže Tottenham za svoju klenot zinkasovať aspoň nejaké prachy. Predstaviteľ Nerazdurí sa vyjadril nasledovne. Urobili sme oficiálnu ponuku pre Tottenham so snahou získať Christiana Eriksena a teraz čakáme, čo sa stane. Zaujíma sa o neho veľa klubov, no sme presvedčení, že sa nám podarí získať to hráča, akým je Eriksen. No opakujem, je to veľmi obťažné, pretože sa bavíme o skvelom futbalistovi a v tejto situácii je normálne, že ho kúpu zvažuje viacero klubov. Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby sme ho získali. Je teda jasné, že Inter ide po tomto dánovi a či všetky tie špekulácie boli pravdivé Situácia sa zatiaľ nemení a verím, že sa do soboty, kedy pozeraš toto video, ani nezmenila. Ja mám štvrtok a blíži sa polnoc. Kam podľa vás zavedú kroky tohto futbalistu? Bude to Inter, alebo to celé skončí úplne inak? Napíšte mi to do komentára. Zranený Rashford Ďalšia rana pre fanúšikov Manchesteru United. Ich najlepší hráč aktuálnej sezóny a najlepší strelec Marcus Rashford sa zranil a dosť možno vynecha aj zbytok celej sezóny. 22-ročný Červených Diablo utrpel únavovú zlomeninu chrbta, ktorá si bude vyžadovať dlhú absenciu. V aktuálnom ročníku bol Rashford v extrémne kvalitnej forme. V 31 zápasoch strelil 19 gólov na 5 prihral a bol jedným z mála dôvodov na radosť pre väčšinu fanúšikov Diablov. K jeho téme sa vyjadil aj špecialita Johnny Wilson. Za posledných 10 rokov malo podľa lekárskych správ podobné zranenie ako Marcus Rashford 7 futbalistov a priemerná doba ich rekonvalescencie bola 133 dní. Do eura ostáva 142 dní. Samozrejme konec sezóny a Euro môže stihnúť, ale je potrebné, aby šlo všetko 100%. Podarí sa Manchester United nahradiť Rashforda? Podarí sa im bez ich najväčšej ofenzívnej zbrane prebojovať vôbec do Ligy majstrov? Napíšte mi to do komentára. Odriozola do Bayernu Mníchov Alvaro Odriozola pomyslenie vzdal boj s daným Charvachalom o pozíciu pravého beka v Reále Madrid a na pol roka sa stiahuje do Bayernu Mníchov. Podľa posledných správ hostovanie neobsahuje klauzulu o možnej opcii, ale to nemusí konec koncom nič znamenať. Bayern potrebuje nutne nakupovať a aj takéto krátkodobé riešenie osobne schvaľujem, zvlášť ak tu iná možnosť nebola. Absencia Beka je citeľná, tvrdil som to vždy. Odriozola nie je svetová extra trieda, ale v aktuálnej situácii je to vynikajúce rozširenie kádru. Španielský Bek odohral v aktuálnej sezóne za Los Blancos len 4 zápasy a to je fakt málo. Po interných jednaniach sme sa rozhodli vyhobeť požiadavke Hansiho Flicka na posilnenie defenzívy a spoločne sme vybrali Alvara Odriozolu. Ďakujeme mu za jeho záväzok a chceme poďakovať ľuďom vo vegení Reálu Madrid za ich priateľské jednania, povedal Rumenige. Čo myslíte? Presadí sa 24-ročný bek v Bajerni Mníchov? Cavani chce opustiť PSG. Len 330 minút odhral najlepší strelec v histórii PSG v tejto edícii Ligue 1 a to tomuto čoskoro 30-ročnému bombarderovi jednoducho nestačí. Jeho miesto prevzal vynikajúco hrajúci Icardi, a Cavani chce takmer po 7 rokoch opustiť Paríž. To oficiálne potvrdil aj športový regiteľ PSG Leonardo, ktorý povedal Vždy tvrdíme to isté. Dúfame, že v klube ostane. Dnes požiadalo odchod. Jeho situáciou sa zaoberáme. Dostali sme ponuku od Atletika Madrid, no nebola dostačujúca. Nie som si však istý, či tu s nami bude Cavani aj vo februári. Uvidíme, čo sa stane v najbližších dňoch, no počúvame Cavaniho, pretože ho rešpektujeme, povedal Leonardo. Ako vnímate celú situáciu ohľadom Kavanyho Mali by podľa vás odísť, alebo sa pokúsiť aspoň nejako pomôcť týmu v boji o tak vytúženú Ligu majstrov? Nezastaviteľný Haaland Brutálny debut zažil v Bundesliga talentovaný Erling Haaland, ktorý okamžite pri svojej premiére v drese Borusie Dortmund strelil hat a to dokonca ako striedajúci hráč za 20 minút. Ďalšie šialenstvo tohto hroťáka, ktorý búra všetky limity a hranice. Svojimi gólmi tak zabezpečil výhru Dortmundu nad Augsburgom v pomere 5 -3. Jeho prvý gól prišiel už po 183 sekundách. Haaland sa stal len 7 hráčom, ktorému sa pri debute v Bundeslige podarilo streliť Hetrick, no a zároveň je úplne prvým hráčom, ktorý pri svojom debute strelil hat no ako striedajúci hráč. Neskutočné. Erling okamžite ukázal svoje prednosti. Má dobrý pohyb, čo nám otvára ďalšie varianty hry smerom dopredu. Skonštatoval švajčarský manažer Dortmundu Lucian Favre. Ja len doplním, že v tejto sezóne strelil Haaland už 31 gólov v 23 zápasoch a to má stále len 19 rokov. Koľko ich bude na konci aktuálneho ročníka? Dočkáme sa 40 -ky, 45 -ky a stane sa Haaland najlepším strelcom sezóny? To sú otázky. Opäť tu máme aj súhrn prestupov z januárového prestupového okna. Ide o tie menšie prestupy, ktoré som doteraz nezmienil. Začíname prestupom útočníka Roberta Beriča, ktorý za 2 milióny opúšťa San Etienne a milí do Chicago Fire. Stoper Getafe Leandro Cabrera prestupuje za 9 miliónov do Espanolu. Brankár Vezemu Roberto odchádza na hostovanie do Alavés. Neapol ulovil z helas z Verona Amira Rahmaniho za 14 miliónov eur, vo Verone však zatrvá do konca sezóny. Na hostovanie z Vieral do Lyonu prichádza Karl Toko Ekambi. Posilňovala je Aston Villa, ktorá na hrod útoku privedla Vanus Samatus Henku. Newcastle sa posilnil o Nabila Bentaleba zo Šalke, ktorý prichádza v rámci hostovania. Volos podpísali zdarma 19-ročného Leonarda Campana z ekvádorskej Barcelony. Ricardo Saponara bude do konca sezóny hosťovať v leče. Novú posilu hlásia aj Atalanta. Tá získala z holandského klubu Herakles Lenarta Čiboru. Hrotový útočník Fiorentiny Pedro bude hosťovať vo Flamengu. Espanyol získa do svojich hradov aj Adriana Embarbu z Rayo Vallecano. Stoper Neapola Lorenzo Tonelli mirí na hosťovanie do Sampdorie. Ktorý z týchto prestupov vám unikol? Napíšte mi to do komentára. Ak tých prestupov bolo viac, tak máte o jeden dôvod na viac, prečo sledovať tento sobotnejší súhrn. Nezabudnite, že v uzavranej skupine na vás čakajú bonusové videá, videá o deň skôr a tiež možnosť počúvať náš podcast s dvojdňovým predstihom a dokonca live. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sme ťa zaujali, hod nám like, okomentuj video a šír ho ďalej. Moje meno je Vilko a lúčim sa s tebou. Vidíme sa v nedeľu pri podcaste. Nazdar.